Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalší príbeh o zázračných slovách prosím a ďakujem. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní. Ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mojkáčik mal v škôlke karneval a chcel ísť oblečený za kúzelníka. Poprosil mamku, aby ho naučila nejaké kúzlo. Mamka rozmýšľala a po chvíľke jej napadlo, že Mojkáčika naučí čarovné slová. Po škôlke išli spolu do cukrárne, kde mamka pani zmrzlinárke povedala: Dobrý deň, ja si prosím jahodovú a Mojkáčik čokoládovú zmrzlinku. Ďakujem veľmi pekne. Mamka sa opýtala Mojkáčika, či si všimol, aké čarovné slová použila. Mojkáčik odpovedal: Nepoužila si žiadne kúzlo, nepočul som ani čári mári, ani abrakadabra. Mamka sa pousmiela a povedala, že pôjdu do cukrárne aj zajtra a bude si pýtať zmrzlinku on sám. Bol útorok po obede a Mojkáčik sa tešil opäť do cukrárne. Pani zmrzlinárka sa opýtala, akú si prosí zmrzlinku a on odpovedal: Dobrý deň, chcem čokoládovú zmrzlinku, čári mári fuk. A zamával čarovným prútikom, ktorý mal pripravený na karneval. Pani zmrzlinárka sa ho opýtala, či nepozná iné čarovné slovíčko, ktorým by si vykúzlil zmrzlinku. Mojkáčik povedal: Abrakadabra, simsalabim, chcem zmrzlinku. Pani zmrzlinárka stále nezačala naberať zmrzlinku a čakala. Mamka sa naklonila k Mojkáčikovi a pošepkala mu: Skús povedať prosím. A tak povedal pani zmrzlinárke: Už viem čarovné slovíčko. Prosím si čokoládovú zmrzlinku. V tom okamihu, ako keby sa stal zázrak. Pani zmrzlinárka naložila Mojkáčikovi až 2 kopčeky čokoládovej zmrzliny, ako pekne poprosil. Mojkáčik skríkol: Mamka, funguje to! Mamka sa k nemu naklonila a pošepkala mu: Povedz ešte ďakujem. Mojkáčik sa postavil na špičky a povedal: Ďakujem, pani zmrzlinárka, ste tá najlepšia pani zmrzlinárka na svete. Vtedy sa usmiala a to bolo ďalšie Mojkáčikové kúzlo. Vedel vyčarovať úsmev na tvári. Otočil sa k mamke a povedal: Ďakujem, že si ma opäť niečo naučila. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil? Áno, výborne. Kúzlo nemusí byť len to, keď kúzelník vyťahne z klobúka holubičku alebo zajačika. Aj malý Mojkáčik dokázal vyčarovať úsmev pani zmrzlinárke, keď povedal ďakujem, a tak sa stal zázrak. Keď pekne poprosil, dostal ešte viac zmrzlinky, ako čakal. Dobrú nôcku, sladké sníčky, ako cukríčky.